Tak ahojte, ešte raz vás tu vítam. Dneska sa budeme nejak viac baviť o tom, ako na vegánstvo s celiakiou a s alergiou na soju. Pre mňa to bolo tiež veľmi nové téma a teda snažila som sa to tak nejak uchopiť, aby ste sa trebárs o tom svojom ochorení, ktorým trpíte, možno niečo nové dozvedeli, nejak ho viac pochopili. A taktiež, keď ste sa teda rozhodli napríklad obmedziť živočíšne výrobky, prejsť na vegánstvo alebo už vegáni ste, tak možno ako to robiť efektívnejšie, lepšie, ako si dať, na aké dôležité veci si treba dať pozor. Aby som sa predstavila, tak som v podstate v 5. ročníku medicíny teraz na Palackej univerzite v Olomouci a vlastne teraz druhý rok pracujem alebo dobrovoľníčim v organizácii Physicians Association for Nutrition, čo je vlastne organizácia, ktorá sa zaoberá akoby rozširovaním osvety o akoby rastlinnej a celostnej rastlinnej strave medzi zdravotníkmi, medzi lekármi a študentmi medicíny, aby sme v podstate nejak ako zvýšili to povedomie a zaradili, aby sa nám podarilo to rozšíriť aj do tejto ako tej medicínskej sféry, pretože vieme teda, že tá strava je teda najdôležitejším rizikovým faktorom v rozvoji úplne najčastejších ochorení, ktoré sú dôležitými ako príčinami úmrtí a chorobností v západných krajinách. A teda keby vás to nejak viac zaujímalo, tak na týchto stránkach, aj na našich vlastne facebookových stránkach sa môžete dočítať viac, prípadne nás nejak podporiť a taktiež sú tam vlastne na tej international domene nájdete aj nejaké ako výukové materiály, ktoré sú určite zaujímavé. Takže na to sa, keď tak potom pozrite, budeme radi, keď sa rozhodnete nás napríklad finančne podporiť. Takže v skratke k epidemiológii celiakie je to pomerne časté ochorenie. Udáva sa, že ním trpí 1 až 1,5% obyvateľstva, ale čo je teda takým dosť ako zavádzajúcim faktom je, že sa udáva tiež, že diagnózu majú len asi 10 až 20% ľudí. To znamená, že 80% ľudí chodí po svete s nejakými nevysvetliteľnými príznakmi, s ktorými ako zápasia a trebárs nevedia, že majú celiakiu a nevedia v podstate si trebárs tú stravu ustrážiť, majú nejaké ako nedostatočnosti vitamínové alebo nejaké ďalšie nepríjemné príznaky a v podstate sa tou bezlepkovou stravou neliečia. 2 až 3 krát častejšie je to u žien a ešte majú vlastne vyššie riziko vzniku celiakie ľudia, ktorí majú v rodine niekoho, kto celiakiu má, alebo majú ďalšie autoimunitné ochorenia, ako je napríklad znížená funkcia štítnej žľazy alebo cukrovka 1. typu. Takže čo je to teraz ako celiakia? Ako lekári by povedali, že ide o celoživotné imunitne sprostredkované zápalové ochorenie, hlavne tenkého čreva a vzniká tu vlastne tzv. Malabsorpčný syndrom. Čo je kľúčové, tak je práve to, že je to celoživotné. Proste celiakia neodíde a musíme vlastne tú bezlepkovú stravu dodržovať doživotne, aby sme v podstate boli zdraví. A potom tu mám zvýraznené slovo malabsorpčný syndrom, čo je v podstate taký zaštitový ako termín, ktorý zahŕňa v podstate nedostatočné vstrebávanie rôznych vitamínov a minerálov. A má to pomerne zložitý, ako úplne sa doteraz nevie, prečo celiakia vzniká a ako vzniká, čo však vieme, takže teda lepok hrá kľúčovú úlohu a vlastne tie proteíny, ktoré lepok obsahuje, prenikajú z nejakého dôvodu pod výstielku tenkého čreva. A oni ako prídu pod tú výstielku, tak tam sa zase rozštiepia, pôsobí na nich určitý enzym, ktorý je u celiatikov zvýšene aktívny. A následne na ten ako pozmenený lepok začnú potom vlastne imunitne reagovať naše bunky a u tých celiatikov majú na povrchu ako také špecifické proteíny, ktoré musí ten celiatik zdediť na to, aby vlastne tú celiakiu mohol rozvinúť. Čiže ľudia, ktorí toto od rodičov nezdedia, tak sú proti tej celiakii chránení. Zasa na druhej strane to, že niekto tieto proteíny má, neznamená, že automaticky tú celiakiu bude mať, pretože tu hrajú rolu v podstate aj faktory z životného prostredia. Napríklad je to v podstate častejšie ochorenie v rozvinutých zemích, pretože máme zvýšenú hygienu a napríklad naše deti sa nestretávajú s nejakými baktériami alebo s nejakou špinou, ktorá sa ukázalo, že je v podstate ochranná v niektorých prípadoch proti autoimunitným ochoreniam, ako je napríklad aj celiakia. No a v podstate čo sa stane? Dochádza k zápalu toho čreva a črevo celiatika vyzerá nejak takto. Vidíme asi, že ten rozdiel je vo výške týchto výbežkov v stene čreva a tie sa nazývajú klky. A vlastne oni sú zodpovedné za to, že významne zväčšujú povrch tenkého čreva, ktoré keby sme ho ako rozprestreli do roviny, tak by bolo veľké asi ako tenisové ihrisko. A u tých ľudí, čo majú celiakiu,
je to črevo proste hrozne ako tá povrchová vlastnosť toho čreva tam nefiguruje v dostatočnej miere a preto nie je tam taký veľký povrchový kontakt medzi tými živinami a medzi tou výstelkou toho čreva, vďaka ktorému vlastne my všetky tie živiny vstrebávame. A takto by to potom vyzeralo, takto by to videl gastroenterológ. Videl by, že zdravé črevo je také hladké, má taký zamatový povrch, nie je tam nič ako také začervenalé, zanicené. Zatiaľ, čo od toho celiatika vidíme také, ako je to, nie je to úplne kvalitná fotografia a je to také rozťahnuté na tom plátne, ale sú tam ako také políčka, také zarudlé proste fliačky a nie je tam práve taká zamatová štruktúra, ale skôr taká hladká. No a keby sme stadiaľ zobrali biopsiu a pozreli sa na ňu pod mikroskop, tak vidíme úplne krásne, že u toho zdravého čreva sú tie klky takéto vysoké a u toho celiatika sú úplne oploštelé. Aké má celiakia prejavy? Možno by sme to rozdeliť na také dve veľké skupiny a to je klasická celiakia a celiakia atypická, kde u tej klasickej celiakie vznikajú také tie predstaviteľné príznaky ako napríklad zvracenie prújem, zácpa, bolesti brucha, aj ten malabsorpčný syndrom alebo hubnutí. Ale u tej atypickej celiakie, ako vám možno napadne, je to oveľa ťažšie odhaliteľné, pretože sa tie príznaky častokrát spájajú s úplne inými nemocemi. Býva tam napríklad porucha rastu u detí, opoždenie puberty. A čo je veľmi významné, a to si zapamätajte, tak tam je riziko osteoporózy a anemického syndromu alebo anémie, ktorá nie je vyliečiteľná podávaním železa. O tom si povieme za chvíľku viac. No a ešte tento posledný hrozný názov, tak to je v podstate ako kožná nemoc, ktorá sa často u celiakie taktiež vyskytuje. A vyzerá to nejak takto, podobá sa to herpesu a častokrát to pripomína akné. Čiže ľudia to často ako liečia ako akné, ale vlastne je to prejav celiakie. Ako sa celiakia diagnostikuje, tak používajú sa ako diagnostické markery protilátky proti tomu enzýmu. Ak tieto nám nevidú pozitívne a stále to chceme ako overiť, či ten človek tú celiakiu má, tak potom testujeme ešte iné protilátky. Prípadne sa vyšetrujú ešte tie povrchové antigeny na bielých krvinkách. A keď vlastne nemáme dostatočné hladiny týchto ostatných markerov, tak sa potom pristupuje aj k biopsii čreva a k odberu vzorku a práve k tomu ako vyšetreniu v mikroskope, aby sme si tú diagnózu vedeli potvrdiť. Ale nie je to niekedy také jednoduché. Niekedy je to úplne jasné, človek má proste tie príznaky a má vlastne zvýšené hladiny týchto markerov, ale niekedy sa stane, že človek má ako evidentne proste reakciu na ten lepok, ale všetky tieto veci má negatívne. Možno len mierne zvýšené, alebo niečo z toho má zvýšené. Takže tá diagnostika častokrát tiež nevedie k nejakému uspokojivému záveru. No a čo je to vlastne ten lepok? Tak ide v podstate o proteíny, ktoré sa nachádzajú v obilovinách, v pšenici, žitu a jačmeni. A vlastne nazývajú sa glutény a prolamíny a obecne ich nazývame lepok. A ten lepok je proste hrozne významný ako v potravinárskom priemysle ako takom, pretože sa pridáva do cesta ako stabilizátor potravín, má proste hrozne dobré vlastnosti, pridáva sa do jogurtov, čokolád, ale napríklad aj liečiu. No a čo ma celkom prekvapilo, tak je, že v podstate filogeneticky sú ovsené zrná iné ako zrná pšenice, žita alebo jačmeňa a pre väčšinu vegánov sú netoxické. Problém je však tam len s tým, že vlastne častokrát sú tie ovsené vločky kontaminované nejakými ostatnými obilovinami. Takže v podstate aj ovsené vločky si musia celiatici kupovať bezlepkové. No a vlastne bežný príjem lepku pri ako bežne sa stravujúcej populácii je 15 až 20 gramov a snažila som sa akoby zistiť, že čo odporúčajú lekári ako maximálnu dávku, nejakú prípustnú dávku lepku pre celiatikov a nie je to teda úplne ako jednoducho stanoviteľné, pretože niektoré štúdie ukázali, že v podstate už maličká dávka lepku, aj menšia ako táto, ktorá je v podstate nejakými takými väčšími zdravotníckymi autoritami odporúčaná, tak aj niekedy aj pri menšej sa u tých ľudí prejavili nejaké histologické zmeny na tom čreve a zároveň niekedy aj pri vyšších neboli tam žiadne zmeny. Čiže asi to závisí na tom, ako tú štúdiu zostavili a bude to asi aj interindividuálne medzi jednotlivými pacientami. Ale teda toto je nejaká taká prípustná maximálna odborníkmi uznávaná hladina 10 až 50 mg, hej. U toho bežného človeka je to v gramoch.
No a v podstate základom tej stravy, či už človeka, ktorý proste chce jesť rastline, alebo ktorý chce jesť zdravo, by mali byť celostné potraviny a pre celiatika by to mali byť celostné bezlepkové potraviny. Toto je v podstate jedna z takých mojich najobľúbenejších schém, kde vidíme, ako by malo byť zostavený jedálniček. Toto je v podstate kanadský food guide. Toto je v podstate zo štúdie Eat Lancet. Ak poznáte, Lancet je taký popredný medicínsky časopis. A vlastne oni teda zostavili to tak, že v podstate polovica tej našej porcie by mala byť tvorená zeleninou a ovocím. A potom tu vidíme nejakú takú menej než štvrtinu tvorená práve tými celozrnými potravinami. A sa mi teda páčilo, že ako zahrnuli tam len také ako fakt malé množstvo živočišných bielkovín a živočišných produktov a vlastne väčší podiel je tam práve tých rastlinných zdrojov proteínov. Takže už aj veľké organizácie ako pripúšťajú, že tá rastlina, na rastlinách predominantne založená strava je to najzdravšie, ako sa môžeme stravovať. No a teda pre celiatikov je kľúčová práve táto 1/4. A teda na to sa môžeme bližšie pozrieť. A čo ma teda potešilo, takže vlastne nie sú tí celiatici až tak strašne obmedzení, čo sa týka výberu tých obilovín. Dôležitou súčasťou sú práve tzv. Pseudoobiloviny, ktoré majú v podstate podobné aj ako potravinové využitie aj nejaké ako poľnohospodárske vlastnosti ako obiloviny, ale pochádzajú vlastne ako z iných rodín tých rastlín. A patrí sem amarant, pohanka, quinoa, jahly alebo čirok. Potom teda samozrejme tie bezlepkové ovsené vločky, prípadne rýža a potom sú tu bataty, polenta alebo brambory, ktoré sa tiež teda môžu konzumovať ako príloha, ale teda už nepatria medzi obiloviny, skôr medzi škroboviny. No a k tomu by som vám asi len poradila to, že treba teda tieto potraviny treba vždy namočiť dopredu. Ono jednak to redukuje množstvo antinutrientov, ktoré sú tam obsiahnuté a jednak to zvyšuje strebateľnosť niektorých živín a tiež skracuje čas varenia a podľa mňa zlepšuje úplne chuť a textúru toho jedla. No a celkom ako zaujímavé bolo sledovať v jednotlivých tých pseudoobilovinách obsah nejakých nutrientov. A čo ma prekvapilo, tak teda amarant bol na tom ako výrazne lepšie ako napríklad pohanka. Čím teda nehovorím, že pohanka je špatná a tiež je skvelá. No a teda teraz by som vám nejak bližšie skúsila povedať, že čo sú vlastne také tie problémové nutrienty, na ktorých by sme si v podstate mali dať pozor. Prvou je vápnik. A vápnik ten môže byť problematický. A to je tak pre celiatikov, ktorí ani nie sú vegáni, ale aj pre vegánov, ktorí nemajú celiakiu. Pretože v podstate u celiakie, ako sa oplošťujú tie klky na tom čreve, ako dochádza k zánetu čreva, tak v podstate sa výrazne zredukuje to vlastne vstrebateľné množstvo železa. A potom majú častokrát celiatici nízku denzitu kostí, to znamená, že sa im nedostatočne sa im mineralizujú kosti a potom to môže viesť napríklad k zvýšenému riziku zlomeniny. Na čo si teda určite treba dávať pozor. A riziko je práve v tom, že to nejako nepocítime. Aj my, čo treba, keby sme sa vykašľali na to, nepríjmali dostatočné množstvo kalcia, tak dlhé roky nebudeme cítiť vôbec nič, vôbec žiadnu zmenu, nebude nás nič bolieť, doktor nám bude stále hovoriť, že máme všetky výsledky v poriadku. Až do momentu, kedy sa nám naozaj niečo nezlomí a niekomu to nenapadne urobiť nám kostnú denzitometriu a vlastne pozrieť sa na to, v akom stave máme tú kostnú hmotu. A vlastne to môže byť úplne prvým príznakom tým, že máme osteoporózu. Takže na ten vápnik si určite treba dávať pozor, pričom doporučená dávka vápnika je približne 1000 mg. O niečo vyššie je to pre starších ľudí a hlavne ženy po menopauze. No a malo by to byť, keby sme sa na to ako tak z praktického hľadiska pozreli, tak tých 1000 mg by bolo približne 3 porcie mliečnych výrobkov. Našla som teda nejakých ako štúdií o celiakii a osteoporóze bolo pomerne málo. Toto bola taká menšia štúdia, kde bolo 55 detských alebo akoby takých adolescentných pacientov a oni vlastne zisťovali, ako závisí kostná denzita, to znamená ako obsah vápnika v kostiach, od toho, ako striktne dodržujú bezlepkovú dietu. Táto prvá skupina, tak oni boli striktne compliantní, to znamená, že úplne veľmi ako prísne dodržovali tú bezlepkovú stravu. Zatiaľ, čo tá druhá skupina si tak raz do týždňa dala proste celkom väčšiu porciu gluténu.
No a vlastne, ako vidíme, tak je tam ako štatisticky signifikantný rozdiel medzi tými, ktorí ten lepok občasne konzumovali. Čiže v podstate, čo je pointa, tak to, že môžeme sa snažiť akokoľvek dostatočne vápnika príjmať, keď nebudeme proste striktne bezlepkoví, tak budeme tak mlátiť prázdnu slamu. Čiže v prvom rade proste dodržovať to, že nemôžeme lepok. Úplne najdôležitejšie pravidlo. No a čo sú teda tie zdravé zdroje vápnika? Tak treba okrem toho, že riešime absolútny obsah vápnika v tej potravine, tak riešime aj to, aká je vlastne schopnosť absorpcie z tej danej potraviny. Absorpcia z mliečnych výrobkov je tak 10 až 40%, v priemere 30%, a absorpcia vápniku z rastlinných zdrojov je 5 až 60%, čo je ako strašne veľký rozptyl, čiže naozaj veľmi záleží na to, čo si vyberieme ako zdroj nášho vápniku. No a napríklad také tie zelená listová zelenina typu špenát alebo mangold obsahuje síce veľké množstvo vápnika, ale obsahuje aj veľa oxalátov. A vlastne v čreve vzniká soľ, ktorá vznikne spojením toho oxalátu a toho vápnika, a v tom momente už ten vápnik proste nie je využiteľný a vylúčime ho v čreve, čo je hrozná škoda. A teda dobrými zdrojmi vápnika sú napríklad košťalová zelenina, ako napríklad brokolica, bokčoj, pekínske zely alebo kapusta, listový kel po slovensky. A tie majú vlastne absorpciu až 50%. No a aby sme si to ako vedeli predstaviť, tak tu mám, také aj akože ako veľkú porciu by sme toho mali skonzumovať na to, aby sme dosiahli ekvivalent jednej porcie mlieka. Skvelými zdrojmi vápniku sú tiež fortifikované mlieka, ktoré majú vlastne rovnakú strebateľnosť ako klasické mlieko. A taktiež je výborným zdrojom vápnika aj tofu. A podľa výskumu Slovenskej vegánskej spoločnosti sa snažili akoby nejak zhodnotiť obsah kalcia v jednotlivých druhoch tofu, a najlepšie na tom vyšlo Lunter tofu naturálne, potom tofu z DMK a potom tofu z Kauflandu. Takže to sú 3 tofu, ktoré sú zaručení proste zrážené vápenatými soľami, pretože v soji sa vápnik prirodzene nevyskytuje, ale vlastne sa tam v podstate pri tom výrobnom procese dodáva vápenatá soľ, ktorá to tofu zráža. Ale sú aj ako iné metódy výroby tofu, najčastejšie je našťastie táto. Takže len keď kupujete tofu, tak si overte, že naozaj kupujete také, ktoré je zrážené vápenatými soľami. No a ešte sa vlastne udáva v nejakých takých zahraničných zdrojoch, že dobrým zdrojom vápnika sú minerálne vody, ale teda ja neviem, asi majú iné minerálne vody, lebo napríklad táto, ktorá ešte to má ako v názve, že kláštorná kalcia, no neviem, tak má iba 280 mg na deň, pričom by sme mali na liter, pričom by sme mali denne prijať tých 1000 mg. Čiže akože zase taký dobrý zdroj to nie je. No a ešte možno vám napadne, že dobre, tak keď je ten vápnik problém, tak či si nevezmeme nejaký suplement. Tak ako keď vám to doktor doporučí, tak určite áno, určite je lepšie si ten suplement zobrať a neriskovať to, že budeme mať mäkké kosti. Ale vlastne na štúdii, kde bolo 2400 účastníkov, čiže pomerne ako veľká štúdia, sledovali ich po dobu 4 rokov, tak vlastne sa ukázalo, že vlastne užívanie vápnikového suplementu má o niečo horší vplyv na kardiovaskulárny systém. Vápnik, ktorý bol zo stravy, tak ten v podstate nemal, či bol nízky alebo bol vysoký, nemal žiadny vplyv na kardiovaskulárne riziko, ale ten vápnikový suplement o niečo zvyšoval riziko infarktu, prípadne mozgovej príhody. Ale sú to ako pomerne zanedbateľné čísla, keď človek žije zdravo a keď sa inak stravuje zdravo, tak to riziko má stále nízke. Takže keď to doktor odporúči, tak by som určite ten suplement užívala. Ďalším problémovým vitamínom je vitamín D, a toto je vlastne z tej istej štúdie, ktorá skúmala ten vápnik, pretože vápnik a vitamín D sú úzko spojené, keďže vitamín D zabezpečuje absorpciu vápnika z čreva. No a vlastne zistilo sa, že u tých celiatikov bola väčšinu roka vlastne teda toho času, kedy nesvieti dostatočné množstvo slnečného žiarenia, hladina vitamínu D príliš nízka.
Čiže to bolo u celiatikov, ale asi dobre viete, že vlastne veľká časť populácie má v tých zimných mesiacoch nedostatok vitamínu D. Takže či vegán, či celiatik, či dokonca nevegán, všetci by mali suplementovať vitamín D. Prípadne postačí nám 15 až 30 minút denne na slnku bez trička. Čo je celkom málo, to ma celkom prekvapilo, myslela som si, že to bude aspoň nejakých 2 hodiny. No a maximálna dávka by mala byť okolo 4000 jednotiek a denne sa doporučuje užívať 600 až 1000 jednotiek denne. Pričom tie preparáty s vitamínom D2 sú vždy vegánske, majú o niečo horšiu biologickú dostupnosť, ale stále proste hrozne dobrú. A vlastne existuje aj vegánsky vitamín D3 z lišajníku, po novom som sa dočítala, takže ak by niekto chcel možno do toho viac investovať, tak tá D3 z lišajníku. No a ďalším akoby problémovým nutrientom je práve železo, pretože železo má pomerne zložitý proces vstrebávania, ale vlastne tá kľúčová rola, alebo tá kľúčová fáza vstrebávania železa sa deje tu, vlastne v časti čreva, ktorý nadväzuje na žalúdok. A práve toto je časť, ktorú majú celiatici hodne poškodenú často. Takže jedným z prejavom celiakie býva často anémia, ktorá práve neodpovedá na liečbu železom. A tak sa tiež na celiakiu potom môže prísť. Typická strava obsahuje priemerne 20 mg železa denne a z toho sa vstrebá ale iba 1 až 2 gramy. Možno ste počuli o tom, že vlastne rastlinné zdroje obsahujú hlavne nehemové železo a tie živočíšne obsahujú hlavne hemové železo. Ono tak úplne nie je pravda, pretože aj v tom mese, aj v tých ako živočíšnych zdrojoch sa nachádza 85 až 90% toho práve nehemového anorganického železa. Čiže v podstate, čo sa týka vstrebateľnosti, tak to železo určite to nehemové má tú vstrebateľnosť horšiu než to hemové, ale zasa jeho prevaha aj práve v tej živočíšnej strave. Anémia býva teda častým prejavom celiakie a priemerne vlastne, keď niekto zistí, že má celiakiu, tak až 30% ľudí má simultánne aj tú anémiu. A znova je dôležité to, že bez tej bezlepkovej diety nám suplementácia železom alebo konzumácia veľa železa v strave nepomôže, pretože musíme v prvom rade dodržiavať tú bezlepkovú stravu. No a vlastne štúdie ukázali, že u ľudí, ktorým sa zistí anémia a sú to proste bežná populácia, nie sú to celiatici, tak trvá 2 až 3 mesiace, kým tá suplementácia nám doplní vlastne to železo, ktoré máme v krvi, a ďalšie 2 až 4 mesiace, kým sa obnovia zásoby železa. No a u ľudí s celiakiou trvá v priemere 6 až 12 mesiacov, než sa len obnoví integrita toho čreva a než sa vlastne dokáže to železo, ktoré príjmame, vstrebať. Čiže vlastne tá suplementácia musí byť intenzívnejšia a dlhšia. To už samozrejme s tým by malo pomôcť vždycky lekár a nejak tú hladinu železa v podstate nejak obnoviť a nastaviť. No a môžeme si vybrať z viacerých vegánskych suplementov. Väčšinou sa používa práve sulfát železnatý a v dávke 100 až 200 mg denne. Dobrými rastlinnými zdrojmi železa sú napríklad sojové fazule, alebo čierna melasa, alebo čočka. Pričom denná doporučená dávka je 18 mg železa a vlastne to dokážeme ľahšie na tej strave získať, keď to budeme kombinovať s vitamínom C, pretože ten zvyšuje absorpciu železa, pretože vlastne zabraňuje oxidácii na vlastne iný jont, pretože dokážeme ho vlastne vstrebať len keď je to vo forme železnatého kationu. No a čo je ešte dôležité, tak nemali by sme užívať napríklad suplement zinku so suplementom železa, pretože oni majú v podstate rovnaký mechanizmus prenosu cez membránu v buňke. Takže keď by sme ich kombinovali, tak vlastne jeden nám vyblokuje druhý a nedokážeme to vstrebať v dostatočnej miere. No a teraz ešte by ma zaujímalo, ak sa môžem opýtať, je tu nejaký celiatik? Jo, tak hodne. A je niekto z vás aj vegan? Jo, hodne. A nechceli by ste treba k nám prísť a ku mne a nejak akože zdieľať svoju skúsenosť alebo niečo nám o tom porozprávať? Nejaký odvážlivec by sa nenašiel? Trváš túto pani vpredu nechcela by sa podeliť? Lebo pre mňa tá téma bola taká nová, aj tým, že vlastne tých informácií nebolo úplne
úplne moc, tak som tak sa snažila nejak ako kombinovať to, čo je odporúčané pre vegánov, čo je odporúčané pre celiatikov a tak. Takže či by ste nám vedeli nejak povedať, že ako ste napríklad zistili, že máte celiakiu? Tak dobrý večer, jmenuji se Lenka. Já jsem celiakii asi trpěla od malička, ale protože jsem z generace, kde se to ještě úplně nediagnostikovalo, takže jsem se dozvěděla, že mám celiakii až asi v 25 letech, v 26 letech, což je teď už asi 20 let. A ta cesta k té diagnoze trvala snad asi 5 let, protože já jsem měla takové jako zvláštní potíže. Neměla jsem úplně ty typické. Moje potíže byly v tom, že jsem měla pořád nafouklé břicho, střídali se u mě průjmy, nebo jsem naopak měla zase zácpu. Břicho mě bolelo vlastně skoro pořád, bolelo mě střeva pořád. A ještě můj problém byl v tom, že já jsem vlastně z těch krevních testů na první dobrou vůbec nezjistila, že mám celiakii. Takže jsem říkala se tomu někdy skrytá celiakie. Takže až vlastně z biopsie střeva se zjistilo, že mám celiakii a tehdy vlastně před těmi 20 lety na to neexistovaly téměř žádné brožurky nebo kuchařky nebo nebyly ani ty potraviny. Bylo velmi těžké vůbec jako nějak začít vařit, stravovat se a tak. A když jsem začala být veganem, což je teď asi 13 let, tak to byl pro mě docela velký problém, protože já jsem opravdu nevěděla, co mám jíst. A protože mě lékaři neustále strašili, že pokud mám celiakii a ještě budu vegan, tak v podstatě zemřu. Tak jsem měla i období, kdy jsem se toho tak strašně bála, že jsem střídala veganské a neveganské období, než se to vlastně nějakým způsobem ustálilo. A i teď teda jsem docela v komunitě veganů taková jako rarita, protože já vlastně neznám osobně žádného vegana, který by měl zároveň celiakii a nikdy se mi ani nepodařilo s nikým takovým spojit. A dokonce, když se dělají různé veganské večeře nebo různé taková ta setkání, tak málo kdy se stane, že to je opravdu jako jídlo pro nás, pro lidi, kteří nemůžou vlastně jíst lepek. Ale asi jako určitě i tady to vidím, že jsou. Tak sa môžete zoznámiť, využiť tú príležitosť toho. To je super, pozdieľať možno nejaké recepty a tak. No tak musím povedať, že vás obdivujem, pretože tak je náročné si tú vegánsku stravu niekedy, že tých informácií je za stolik, že je ťažké si to zostaviť, aj keď človek môže lepok a tým, že vy to máte ešte o toto ťažšie, tak naozaj ako veľký potlesk. A ešte, ak sa môžem opýtať, vedeli by si nám povedať napríklad, ako vyzerá váš bežný deň, ako čo si dáte na raňajky, čo si dáte na obed? Tak řeknu takový jako typický den. Já mám každý den téměř stejnou snídaní a to jsou nějaké bezlepkové, no většinou ovesné vločky, případně jáhly, které kombinuju se sojovým mlékem, které je ale obohaceno vápníkem. Dělám si vlastně kaše, dávám si na to nějaký semínka, dávám si na to javorový sirup, nějaké ořechy, kakao, tak to bývá moje taková typická snídaně. A já asi i díky té celiakii jsem docela taková pořád hladová, takže já celé dopoledne potřebuji fakt docela dost jíst, odpoledne už tolik ne. Takže potom na svačinu já si peču bezlepkový chleba, takže na svačinu si dávám bezlepkový chleba s nějakou luštěninovou pomazánkou a s nějakou zeleninou a velmi často to ještě doplňuji zase nějakým rostlinným jogurtem a já si opravdu hodně vybírám teda rostlinné jogurty i mléka, které jsou obohaceny tím vápníkem, protože já se opravdu hodně bojím tady té osteoporózy. K obědu, když je dobrý den a mám čas si jako uvařit, tak mám většinou nějakou polévku, většinou nějakou zeleninovou, případně zeleninovou s červenou čočkou, protože mě jiné luštěniny nedělají moc dobře. A potom mám nějaké druhé veganské jídlo, což můžou být těstoviny, brambory, rýže s nějakou třeba omáčkou a docela často jím tofu, které si třeba různě upravuju, že si ho grilluju nebo si ho nějakým způsobem marinuju a zeleninový salát. To mám vždycky.
No a já odpoledne téměř nemusím jíst, ale to, co dělám dost pravidelně, tak je, že si dám aspoň 1/4 zase nějakého rostlinného mléka, protože já se opravdu té osteoporózy strašně bojím. A, že které buď si teda aspoň třeba tam dávám kakao a někdy si to, nebo jenom si to rozmixu s nějakým banánem nebo s nějakým ovocem. A pokud jdu sportovat, tak večer většinou mám studené jídlo, takže si zase dávám ten svůj bezlepkový chleba s nějakou tou luštěninovou pomazánkou a znovu zeleninu, ale já většinou teda nevečeřím, protože já opravdu večer nemám hlad. Mám hlad jenom dopoledne, nevím proč teda. Do oběda, pak už nemusím jíst vůbec, takže nevím, proč to tak mám, ale je to tak. Ďakujem pekne. Ešte možno by som sa opýtala, že či by ste mi vedeli niečo doplniť, čo vám tak treba napadlo, že niečo som zabudla, alebo niečo má ako opraviť, čo som povedala možno špatne. To asi ne, jenom co mě tam jako zaujalo, tak je, že vy jste tam v té prezentaci měla, že 3 dávky tři dávky nějakého jídla, které obsahuje vápník, tak já už teď vím, že 1 dávka toho mléka by měla být asi 240 ml. Nevím, nemám to nějak přepočítané na to tofu, ale myslím, že tam se snad doporučuje 150 gramů. nějakých 150 gramů. A já jsem teda dřív brala dokonce i nějaké suplementy, ale to jsem později tak nějak vyřadila, protože já nevím proč, ale mám vždycky jako problém opravdu s těmi střevy, takže ono se tam přidávají nějaká aditiva, i když jsou veganská, ale jsou prostě nějak chemicky upravena. Tak mi to prostě nedělá vůbec dobře, takže já jsem to časem vyřadila, fakt teda jedu čistě na těch minerálech, které já vlastně získávám z toho jídla, ačkoliv to není samozřejmě přirozené, protože v tom sojovém mléce přirozeně žádný vápník není, ten se tam taky dodává. Ale s tím železem já jsem ani nikdy asi neměla problém, co jsem na veganské stravě. Já jsem s tím měla problém právě v těch 25 letech, kdy jsem opravdu byla anemická. A myslím, no a vitamin D to asi jako se obecně ví, jako že by člověk teda měl doplňovat, to se ví asi nějak obecně. Takže to vlastně, tak beru zpět vitamin D, já opravdu beru v nějakých jako kapslích, takže to není tak, že bych vůbec nic nebrala. Vitamin D vlastně beru. Ďakujeme veľmi pekne. Není zač. Tak, a ešte by som sa opýtala, či je to niekto, kto má alergiu na soju. Jo. A ste vegánka, alebo ste ďalšia hrdinka? Dobre, tak teda k alergii na soju. Ohľadom soje mám pocit, že je vo vegánskej a nevegánskej komunite hodne kontroverze. A hlavne treba z toho dôvodu, že obsahuje fytoestrogeny, čo sú rastlinné látky, ktoré sú podobné ženským hormónom štrukturálne. A teda v nejakej dávnej štúdii na myšiach bolo preukázané, že dochádza k nárastu prsov u samečku a vlastne k zvýšenému riziku rakoviny prsníka. Ale teda ako posledné výskumy niečo takéto práve vôbec u ľudí nepotvrdili. Práve naopak, že vlastne sa zistilo, že to riziko rakoviny prsníka je buď úplne akoby rovnaké ako u ľudí, ktorí soju nekonzumujú, alebo aj nižšie. Pričom prípadné vysvetlenie by mohlo byť napríklad to, že sa vlastne ten akoby fytoestrogen, ktorému sa hovorí genistein, veľmi podobá molekule estrogenu a on sa teda naviaže na ten estrogenový receptor na bunkách, ktoré odpovedajú na estrogeny, ale už nedokáže urobiť ten efekt, ktorý urobí ten estrogen. To znamená, že on v podstate ešte vyblokuje ten prirodzený endogénny estrogen, ktorý sa vtvorí prirodzene v tele a vlastne zabráni tomu, aby sa tam naviazal a tým pádom tá stimulácia rastu tkaní, teda či už napríklad tých rakovinových buniek, je v tomto prípade buď žiadny efekt alebo nižší efekt. Takže budem hrozne rada, keď sa raz tento mýtus od tej soje vlastne nejak ako vykorení. No a veľa ľudí sa proste soji vyhýba, aj keď nemusia, ale sú ľudia, ktorí sa vyhýbajú soji, pretože im robí špatne a majú na ňu alergiu. Pričom akoby prevalenca alebo výskyt v populácii je pomerne neznámy. Není na to skoro žiadny výskum, je to pomerne malá skupina ľudí.
Možno je to aj tým, že vlastne v našich končinách sa tej soje zase nekonzumuje toľko, ako napríklad v Ázii. No a častokrát sa kombinuje s inými potravinovými alergiami. Veľmi často u napríklad alergie na mlieko. A čo ma prekvapilo, tak bolo, že napríklad keď majú deti maličké alergiu na mlieko, tak sa potom prevedú akoby na rastlinu alebo teda na sojovú formulu, na sojové vlastne umelé mlieko. A veľmi často sa stane, že počasie si vytvoria alergiu aj na tú sojovú náhradu mlieka. No a taktiež to býva práve u atopikov, to znamená u ľudí, ktorí majú práve predispozíciu k tým alergickým ochoreniam a teda je to vyššie u ľudí, ktorí majú skombinovanú alergiu na pely, na orechy a u ľudí, ktorí majú astmu a atopický ekzém. No a ako sa teda alergia na soju prejavuje, tak vlastne sú tam také časné príznaky, ktoré sa objavujú do 2 hodín a to je kopřivka, potom orálny alergický syndrom. To je v podstate ako také, že máme tam otok jazyka, sviedenie a zhoršujú sa príznaky astmatu a dochádza k sviedení aj kúže. No a potom sú tie pozdné príznaky, ktoré si možno ten človek s tou sojou nespojí, pretože sa vyskytnú až ako v odstupe viac ako 2 hodín. A to je ako nejaké zácpa, prújem, nadýmanie, prípadne bakteriálne disbalance a reflux a gastroenteritída. A teda od práve pani, s ktorou som mala možnosť sa rozprávať a práve tiež trpí alergiou na soju, tak mi povedala, že napríklad mala takú ako vždycky depresiu, keď si dala soju, čo mi prišlo hrozne zaujímavé. No a tá diagnóza alergie na soju je pomerne taká náročná a kontroverzná. Z maličkej českej štúdie som sa dočítala, že vlastne máme nejaké ako typické testy, ktoré sa pri detekcii akýchkoľvek alergií využívajú. A sú to napríklad skin prick testy, ktoré majú senzitivitu podľa tej maličkej štúdie 80%, potom kožné epikutánne testy a potom testovanie špecifických IgE protilátok. Lenže ono častokrát dojde k tomu, že niekomu, kto subjektívne s tou sojou problém nemá, vyjde tá alergia na soju pozitívna, a pretože tie alergény sa mnohé veľmi podobajú. A takže niekedy je proste možno lepšie sa nespoliehať na to, čo nám vyjde v tých testoch a je lepšie urobiť expozičný eliminačný test, čo znamená v podstate, že len si to vyskúšame chvíľu nedať, potom si to vyskúšame pridať do tej stravy a pozorovať poriadne, ako na ten organizmus reaguje. Čiže v podstate je možno niekedy lepšie si tú alergiu ako diagnostikovať tak trochu sám, prípadne za konzultácie s lekárom a odpozorovať sa. Teda čo som sa dozvedela, takže práve je veľký problém v reštauráciách, keďže proste tie sojové produkty sú úplne častokrát základom bežných vegánskych jedál, ktoré v tých vegánskych reštauráciách môžeme kúpiť. No a dôležité je práve čistý zoznam alergénov, opýtať sa tých ľudí, opýtať sa proste kuchára, čo tam do toho dal, či to nie je nejak kontaminované, či tam nie je sojová omačka. A práve výhodné sú potom tie reštaurácie, kde sú tie naberacie systémy a môžeme si vlastne zostaviť ten tanier len z vecí, ktoré tú soju neobsahujú. No a teda v tej vegánskej strave je soja práve tým úplne najdôležitejším zdrojom proteínov. Soja má vlastne zo všetkých luštenín najvyšší obsah proteínov ako taká a ešte má aj hrozne dobrý aminokyselinový profil. Ja som sa to snažila porovnať s nejakými inými lušteninami. Takže, ale keď sa pozrieme, tak tá soja má skoro 100% všetkých esenciálnych aminokyselín. Čiže v podstate je to jedna z mála úplne komplexných proteínov vlastne v tej rastlinnej ríši. A potom už v podstate ani napríklad cizrna, alebo čočka, alebo mungofazule v podstate až taký ten aminokyselinový profil nemajú. Potom som chcela porovnať soju a seitan a na seitan proste neboli dáta, takže neviem. Ale predpokladám, že aj ten seitan na to bude podobne dobre, pretože seitan má fakt hrozne vysoký obsah proteínov na 100 gramov. No a teda, aké sú nejaké možné náhrady? Keď teda nemôžeme soju, tak aké... To sa mi vždy páči, keď ako mäsožravci povedia, že aj ak si to mäso nahradzuješ, tak tu si musíme ešte nahradiť tú náhradu. Takže treba konzumovať napríklad výrobky z hráškového proteínu, alebo potom ten seitan a zistila som, že vlastne sa na český trh by mohol dostať tzv. Slnečnicový granulát alebo tento sunflower hack a na Puroshopu, neviem, či to možno poznáte, ale tak je to možno niečo nové, ktoré sa podobá vlastne tomu sojovému granulátu. No a prípadne, keď
proste nestíhame nestíhame variť a tých proteínov máme málo, tak podľa mňa nie je vôbec zle sa spoľahnúť aj nejaký ten proteínový izolát. A to je odo mňa všetko. A ešte teda by som veľmi rada, keby pani, čo má alergiu na soju, prišla zdieľať zase svoju skúsenosť. Dobrý večer, já jsem Markéta a vlastně mám alergii, nebo zjistila jsem, že mám alergii na soju v 20 asi a od 19 jsem vega. A teda, aké prejavy si mala? No já jsem to zjistila tím, že vždycky, když jsem se napila sojového mléka, tak mě začala bolet v krku a potom jsem to googlila a zjistila jsem, že to může být alergie, tak jsem potom šla na alergologii. A tá alergologia to bola schopná ako potvrdiť? Jo, no je to podle myslím testu krv. Tými krevnými testy. A za akými ako problémami sa potýkaš napríklad pri takým ako v bežnom dni alebo v reštauráciách? Máš ten problém sa najesť? No spíš právě v těch restauracích, že třeba je třeba jedna možnost, třeba ve Forky si může jenom jedno jídlo nebo to. Fúha, tak to je hodne obmedzené, no. Na to, že je to ako čisto proste vegánska reštaurácia, že? A teda ako vyzerá tvoj ako bežný jedálniček, keď teda vynecháš všetky svoje produkty, čo si tak ako za deň robíš? No, tak ráno si dávám třeba rohlík a nějakou parmezánku luštěninovou a pak většinou k obědu si dávám těstoviny a nebo třeba hranolky z ropy nebo něco takového. A pak na snídani ke svačině si dám rohlík a ze luštěnovou parmezánku a k večeři to podobné jako na oběd. Tak super, veľmi pekne ďakujem. A máš ešte nejaké iné alergie? Ne, nemám. Nemáš, čiže čisto len na tú soju. To je zaujímavé. A niekto v rodine treba nemá to samé onemocnenie? No. Nemám. Tak to je smola hodne. A ešte, ak by som spýtala nejaké proste možno tiež tipy, alebo čomu sa vyvarovať, na čo si dať pozor, tiež by si ma nejak doplnila, alebo ti nič nenapadne takého. No třeba ještě ta sojová omáčka, tak tam se třeba dá také, existuje ta náhrada tím zeleným kokosem. Aha. To sú tie acid aminos, alebo? Jo. Ako náhrada sojového. Jo, právě, protože třeba jsem nevěděla, jak si udělat třeba jako syr spray nebo tak. Jo, prostě byste sojové omáčky a tohle třeba. Tak to ide, že to v podstate asi chutí podobne, že? Super. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste mali tú odvahu, tak potles dobrovoľničkám. Tak ďakujem veľmi pekne. Ak by ste, asi máme nejaký čas na dotazy, ale tak ak by ste mali nejaké otázky, tak ak budem vedieť, tak vám rada zodpoviem. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji za zajímavou přednášku. A já bych chtěl položit asi 3 takové dílčí otázky. Vzhledem k tomu, že, jak jste vlastně zmínila, spousta celiaků neví o tom, že jsou celiaci a řada z nich údajně ani nemá žádné problémy, než ta celiakie se nějakým způsobem prostě manifestuje. Tak jestli třeba nevíte, možná nebudete znát přesná data, ale třeba budete tušit, v jakém množství nebo jaké je to riziko přechodu mezi tou bezpříznakovou formou celiakie a už příznakovou. Potom bych se chtěl ještě zeptat. Ja vám asi zodpoviem najprv na to, nech to nezabudneme. Práve v tom úplne si lekári ani nie sú tak istí, že ako vedú sa stále diskusie o tom, že či ľudia, ktorí napríklad majú pozitívne tie testy, či majú užívať, alebo teda mať bezlepkovú dietu, aj keď nemajú žiadne príznaky. A na to úplne nie sú proste, nezhodli sa zatiaľ. Takže asi je to individuálne na nejakom uvážení, na práve možno krvných parametroch, na dostatku, na tom, či majú dostatok živín a tak ďalej. Určite to posudzuje práve individuálne. A to, aké je riziko prechodu z bezpríznakovej do manifestnej celiakie, to vám asi nebudem vedieť odpovedať. Ale teda určite v tých nejakých 70% ľudí, ktorí nevedia o tom, že tú celiakiu majú, tak práve veľké, možno tak, neviem, myslím 40%, bol na to na Wikipedii pekný graf, ak by vás to zaujímalo, si pamätám. Tak bol práve akoby nejakých 40% práve tých ľudí, ktorí nemali vôbec žiadne príznaky a u nich sa väčšinou práve
tá bezlepková dieta nemusí dodržiavať. Ale je to individuálne. Takže tak, ak vám stačí. Ano, děkuji. Ďakujem. A Ešte druhú. druhá otázka se týkala, anebo se měla týkat právě toho, jestli za nějakými preventivními opatřeními předejít tomu přechodu z té nemanifestující se do manifestující se celiakie. A poslední dotaz se týká toho, že jak jsem se teda v chytré literatuře dočetl, celiakie se prý nepovažuje za tu nemoc, které by bylo vhodné provádět plošný screening. A to mě tedy přivádí na otázku, jestli by nebylo vhodné, aby si preventivně člověk sám nechal iniciativně zjistit, jestli není celiakem a případně v závislosti na tom tedy se nějakým způsobem nezařídilo. To je výborná otázka a ten screening sa nerobí v populácii, pretože nie je až tak častá tá celiakia a hlavne by to bolo moc drahé. A keď sa ten screening robí, tak sa robí práve z tých, že sa práve zisťuje tie protilátky proti tej transglutamináze a ten screening sa robí u ľudí, ktorí majú zvýšené to riziko. A to je buď tí, čo majú napríklad rodiča, dieťa, súrodenca s celiakiou a majú taký ako pocit, že by mohli tú celiakiu mať. Potom sa to robí napríklad u ľudí, ktorí majú nejaké genetické ochorenie, napríklad Downov syndrom, Klinefelterov syndrom. To sú ľudia, ktorí majú zvýšené riziko vzniku celiakie a potom ešte možno, že prísnejšie alebo s vyššou dôležitosťou by sa mal robiť ten screening u ľudí, ktorí majú iné autoimunitné ochorenia, ako napríklad hypofunkciu štítnej žľazy alebo cukrovku prvého stupňa. Tak sa v podstate snaží ten zdravotný systém nejak vykryť tých ľudí, ktorí by tú celiakiu mohli mať a zároveň nezahltiť ten zdravotný systém tým, že by skrinoval úplne všetky napríklad detičky a hlavne tá celiakia môže ako nastať aj vlastne v priebehu života. Nemusí to mať každý od detstva, tak ako to mala pani, ale to môže proste nastať v 20, 30, 40 rokoch už jen napríklad po pôrode alebo tak. Takže nie je ani nejaký ako vhodný čas, keď je vhodný čas ten screening urobiť. Tie protilátky sa tam neukážu. A tiež je problém ten, že niektorí ľudia začnú ako cítiť to, že tú celiakiu možno majú, tak ten lepok preventívne vylúčia, ale potom už tie protilátky vyjdú negatívne, pretože keď ten lepok už nie sú tomu lepku vystavený, tak to telo tie protilátky prestane produkovať. Čiže s tým screeningom je to také zapeklité, ale teda určite, ak niekto má to podozrenie, má tú rodinnú anamnézu alebo nejaký iný rizikový faktor a má nejaké príznaky, tak by bolo určite vhodné si to dať proste skontrolovať. Děkuji. Já bych měla dotaz. Jo. Tak já se zeptám, já bych navázala ještě tady na tuto otázku. Pokud bych chtěla mít třeba jako zkusit na chvíli vysadit ten lepek, protože mám podezření na to, že mám třeba možnost jako nějaké celiakie, na jak dlouho by si doporučila třeba ten lepek vynechat? Jako v tom nějakém jako testovacím na sebe, pokud bych ho chtěla na chvilku takhle. No, to je tiež taká záľudná otázka, pretože záleží, aký typ tej celiakie to je. Keby to prevažovalo napríklad u teba, Verča, tie príznaky klasickej celiakie, aký ten prújem, zácpa a to, tak by si to asi pocítila behom možno týždňa, dvoch. Ale keby tam práve tieto príznaky chýbali a boli by tam také tie chronické príznaky, ktoré sú napríklad anémia, alebo tá osteoporóza, alebo nejaký výsev tých výražok, tak by to trvalo asi o niečo viac, než by ti to odišlo. Ale určite, kebyže si bola v tejto situácii, tak by som tie experimenty nerobila a proste zašla rovno za tým doktorom, ktorý to vie spoľahlivo zistiť práve v tej fáze, keď ty ten lepok ešte stále konzumuješ. Jo, děkuji, mě to zajímalo jenom čistě teoreticky. Děkuji. Ďakujem za dotaz. Já bych měl jenom takový, jak tam byly ze začátku srovnání toho zdravého střeva a toho střeva celiaka, tak mě zajímá, jestli to střevo celiaka vypadá takhle špatně, i když se striktně dodržuje to. Nie, to je na tej diagnoze kúzelné, že ako náhle ten človek ten toxický lepok, ktorý je pre ňa toxický, vylúči z tej stravy, tak to črevo sa krásne proste obnoví úplne ako zdravé črevo a vlastne aj funkčnosť toho čreva sa obnoví na úplne fyziologickú, normálnu. Takže v tom ako tá diagnoza je fajn, že máme na ňu terapiu a proste to na mnoho ochorení nemáme. Takže proste ak niekto celiakiu má, tak proste
je to blbé, ale proste keď budete dodržiavať tú bezlepkovú stravu, tak bude vlastne zdravý a budete mať rovnaké prežívanie, rovnako kvalitný život ako ostatní. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem přišel asi 5 minut po začátku, tak kdyby ta otázka moje nebyla relevantní, tak se omlouvám. Mám vlastně takové 2 dotazy. Jedním je, jak moc se liší, nebo v čem se liší, když má někdo přímo celiakii. A když mi někdo říká, že celiakii nemá, ale má alergii na lepek. Jakože fyziologicky, v čem je ten rozdíl, nebo jak se to projevuje třeba právě na střevě. No, tejto otázky som sa bála. Lebo ono je celiakia ako jedna nozologická jednotka, ako jedna choroba, potom je alergia na lepok a potom je ešte alergia alebo intolerancia, neceliakálna intolerancia lepku. Sú to 3 rôzne veci, ktoré sa rôzne ako prekrývajú. Alergia na lepok by práve, neviem úplne presne povedať, ale pravdepodobne by sa prejavovala tak ako väčšina alergií, tiež ako je to potravinová alergia, čiže tráviacimi potížemi a treba s atopickým exémom alebo zhoršením astmatu, zhoršením rýmy a tak ďalej, ako takými tými alergickými príznakmi. A bolo by tam riziko napríklad anafylaktického šoku a tak ďalej. A potom je ešte práve tá neceliakálna glutenová intolerancia, ktorá je veľmi nepreskúmaná. Nevie sa, či je to glutén, alebo sú to tzv. Fruktány v tých zložkách stravy. No ako líši sa to, ale bolo by to asi na inú prednášku. To som sa sústredila práve na tú celiakiu. A je to ale ako veľmi taká náročná téma na rozobratie, pretože je to málo preskúmané práve, ale hodne sa o tom ako diskutuje, hodne výskumu sa na to robí, aj práve na tú neceliakálnu glutenovú intoleranciu. Takže momentálne vám neviem na to úplne dobre odpovedať. Děkuju. Já jsem se na to ptal i z toho důvodu, že jednu takovou alergii máme v rodině, takže to znám jako z přímé, jako velice blízko. A vím, že ta paní jako říkala, že na normální pšenici tu alergii má, ale když jí špaldu, tak je to vlastně v pohodě. Je to jako stará pšenice, že jí to nedělá. No, a to práve možno ani nie je práve alergia, lebo toto by sedelo práve na tú glutenovú intoleranciu. Tam sa častokrát deje, že trebárs majú zlé reakcie po bielom pečive a trebárs po celozrnnom pečive nemajú. Že to je ale zasa, lekári s tým nevedia až tak pomôcť, neučí sa to, možno sú určite sú proste nejakí odborníci, za ktorým by sa možno oplatilo skočiť, ale väčšinou je to práve o tom, že si to ten človek odsleduje, toto mi vadí, toto mi nevadí, toto mi robí dobre a asi na tom princípe, no. O to vede k té druhé otázce, kterou chci položit ještě, a to je, jestli existují studie, které vlastně zkoumají právě vliv toho, jakým způsobem tu mouku s tím lepkem přijímáme a z jakých surovin je. Zda je to ta bílá rafinovaná, nebo zda je to celozrnná, nebo zda je z té jakoby už moderní pšenice, řekněme, nebo z těch starých odrůd. A zda potom je nějaký rozdíl v tom, jak třeba, jestli na to existuje nějaká studie s větším počtem lidí, kde právě zkoumají vliv těchto různých třeba odrůd a to, jakým způsobem tu mouku dostáváme z té pšenice nebo z jiných surovin, protože mi přijde, že v dnešní době jako ta alergie může být častá právě tím, že ta mouka není tak kvalitní, jak by mohla být. A za to má vlastně nějaký vliv. Určite to vliv má, aj keď neviem vám povedať, určite možno by som takú štúdiu vedela nájsť, môžete mi dať mail a môžeme to nejak skúsiť pohľadať. Ale za mňa určite si myslím, že ten spôsob spracovania bude mať vplyv. Napríklad ja viem, že z vás, ako moja mamka má alergiu na jablká, ale napríklad jablká zo zahrady nevadia a jablká zo supermarketu vadia. Čiže tá alergia proste je to reakcia organizmu, každý organizmus reaguje inak a reaguje inak na rôzne veci. Takže myslím si, že určite je lepšie jesť tie celozrnné potraviny a aj u tej neceliakálnej intolerancie sa potvrdilo, že tie celozrnné potraviny majú lepšiu toleranciu tých ľudí. Takže tak, ale neviem úplne presne. Ďakujem za dotaz. Ja by som sa rada opýtala, že tá alergia na lepok, či tiež majú to črevo sploštené ako tí celiatici? Nie. Ale alergia zase funguje na inom patofyziologickom princípe a funguje, ten mechanizmus je úplne iný a nie je tam problém s tým, že by nedokázali vpríjmať živiny, ale že sa im práve napríklad zužujú priedušky, majú atopický exém
a tieto príznaky, ktoré sú také tie typické pre alergiu, ale črevo budú mať úplne normálne. To asi. Prípadne, čo sa týka gastrointestinálneho traktu, tak v niektorých prípadoch aj u alergií na potraviny môže vzniknúť zánet jícnu alebo gastroenteritída. To tiež môže byť, ale to už o niečo vzácnejšie. Ale je to, ten histologický nález je iný ako u celiakie. Prosím. Tak ak nie sú ďalšie otázky, tak vám chcem veľmi pekne poďakovať za pozornosť. Dúfam, že sa prídete na Vegan Fest pozrieť aj zajtra, aj cez týždeň, aj budúci víkend a že sa ešte niekedy uvidíme a prajem vám pekný večer.